Syna i Ducha Svätého. Chceme začať aj tieto dnešné služby Božie. Nech sám Pán Boh je ten, ktorý aj dnes bude k nám hovoriť. Jeho chceme oslavovať, Jeho chceme vyvýšovať, Jeho chceme chváliť, lebo On jediný je ten, ktorý je všetkej chvály hodný. Máme 9 týždňov do Veľkej noci a keďže je to aj posledná nedeľa v mesiaci počas služieb Božích, budeme po kázni mať spoločné modlitby. Kto z vás chce, môže sa potom pridať k spoločným modlitbám. A zároveň chceme znovu pokračovať aj v tej histórii, kedy po prečítanom biblickom texte budeme znovu počúvať tú krátku históriu reformácie. Služby Božie dnes začneme pred spevom Najsvetejší v mene Božom. Najsvetejší Bratia a sestry, skloňme sa pred Hospodinom a slovami kratšieho konfiteoru vyznajme spoločne. Bože milostivý, priznávam, že som sa previnil myšlienkami, slovami a skutkami. Konal som, čo je zlé a zanedbal, čo je dobré. Úprimne to ľutujem a prosím, zmiluj sa nado mnou. Daj mi silu, aby som odolával zlu. Nie som hodnejší toho obrazu, na ktorý si ma stvoril. Pomáhaj mi k tomu, Otče dobrý. Otec nebeský, ktorý skúma ľudské srdcia, počuje naše prosby a podľa svojho sľubu sa zmiluje nad tými, ktorí sa úprimne kajajú. Nech sa tak stane. Amen. Stava na
na vysostiach Pánu Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vole. Amen. Pán Boh, buď s vámi. Pán Boh nášmu, v duchu a v pravde, pomodlíme sa. Všemohúci Pane, dobrý Bože, ďakujeme Ti, že si našim ochráncom a staráš sa láskavo všetkým, čo v Tebe majú nádej. Dávaš nám príležitosti, aby sme mohli pracovať na Tvojej roli duchovnej. Povolal si nás z temnoty na svetlo, z ťažkosti a zhonu do odpočinku, z beznádejnosti k novým výhľadom a perspektívom. Odpusť nám, keď vidíš, ako si často zakladáme iba na svojich výkonoch a zásluhách a zabúdame na zásluhy Tvoje i na to, že Tvoj Syn zaplatil za nás svojim utrpením a vykúpil nás, aby sme boli Jeho vlastníctvom. Pokore srdca prosíme, aby si nás zbavil sebavedomej namyslenosti a pýchy. Nauč nás pristávať na Tvojej svetej a múdrej vôli a Tebe, Tvojej starostlivosti o nás dôverovať na celej ceste do večnosti. Bratia a sestry, vypočujte si dnešnú svätú epištolu, tak ako je napísaná v liste Filipským kresťanom v 3. kapitole od verša 7. takto. Ale čo mi bolo ziskom, uznal som pre Krista za stratu. A iste aj pokladám všetko za stratu pre nekonečné vzácne poznanie Ježiša Krista, svojho Pána, pre ktorého som všetko stratil a všetko pokladám za smeti, aby som Krista získal. A aby som aj sám bol v ňom ako taký, ktorý nemá vlastnej spravodlivosti zo zákona, ale z viery v Krista, teda spravodlivosť Boha založenú na viere. Aby som poznal Jeho, aj moc Jeho vzkriesenia, mal účasť v Jeho utrpeniach, bol Mu podobný v smrti, aby som nejako dosiahol aj vzkriesenie z mŕtvych. Nie, že by som už dosiahol, alebo bol už dokonalý, ale snažím sa, či ozaj uchvátim, pretože ma Ježiš Kristus uchvátil. Bratia, ja si nemyslím, že som už uchvátil, ale jedno robím. Zabúdam na to, čo je za mnou a snažím sa o to, čo je predo mnou. Cieľ mám vždy pred očami a bežím za odmenou nebeského povolania Božieho v Kristovi Ježišovi. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Teraz, bratia a sestry, si môžete sadnúť a vypočujme si ešte krátku históriu reformácií. Po posledných udalostiach, ktoré si pripomíname v súvislosti so životom a pôsobením Martina Lutera, sme sa dozvedeli, že sa knieža Fridrich Múdry rozhodol napísať pápežskej stolici list. Bol to jediný dokument, ktorý kedy poslal do Ríma v Luterov prospech. Okrem iného v ňom uvádza tieto slová. Ako tvrdia niektorí učení muži na univerzitách, nepreukázalo sa, že jeho učenie je nespravodlivé, nekresťanské či kacírske.
Tých pár, čo si to myslí, žiarli na jeho schopnosti. Keby sme usúdili, že jeho učenie je bezbožné alebo neudržateľné, neobhajovali by sme ho. Pokiaľ ide o jeho odoslanie do Ríma alebo do vyhnanstva, učiníme tak iba vtedy, ak bude usvedčený z kacierstva. Jeden z kardinálov, volal sa Kajetán, si dobre uvedomoval, že človek môže robiť problémy, ale za to nemusí byť hneď kacír. Kacírstvo totiž znamenalo odmietnúť zavedenú cirkevnú dogmu a pápež zatiaľ nejakú oficiálnu doktrínu o odpustkoch nevyhlásil. Bula napokon predsa len vyšla, ale neskôr 9. novembra 1518 hlásala, že odpustky sa vzťahujú iba na trest, nie na vinu, ktorá musí byť najprv odpustená prostredníctvom sviatosti pokánia. Skrátiť sa mohli len časné tresty na zemi či v očistci, nie večné pekelné muky. V prípade trestov v očistci mohol pápež ponúknuť Bohu poklad nadbytočných zásluh Krista a svätých. Medzitým však Luther napadol nielen pápežskú moc rozviazať, ale aj moc zviazať prostredníctvom kliatby. Ďalej vyhlásil, že pápež a koncily sa predsa len môžu mýliť. Dominikáni ho nazvali nepolepšiteľným kacírom a pápež synom neprávosti. Pápež však postupoval zmierlivo, hlavne z politických dôvodov. Po smrti cisára Maximiliána v tom období existovala možnosť, že by na trón nastúpil Fridrich Múdry. Aj keď šanca v tomto prípade bola minimálna, pápež si nemohol dovoliť odsúdiť si ho pre Lutera. Fridrich bol dokonca poctený darom zlatej ruže z rúk pápeža, po ktorom už dávno túžil. Doručil mu ho Nemec Karol von Miltitz. Cestou sa v hostincoch rozprával s ľuďmi a zistil, že na každého jedného prívrženca pápeža pripadajú traja prívrženci Lutera. V tom období tu patril aj Melanchthon, 21-ročný mládenec, ktorého konverzia k Lutherovi nebola výsledkom duchovného zápasu, ale jeho súhlasu s Lutherovým výkladom apoštola Pavla. Diskusie sa viedli s Lutherom formou písomnou, priviesť na pôdu univerzity na verejnú diskusiu muža, ktorého pápež označil za syna neprávosti, bolo vtedy trúfale. Nakoniec úsilím vojvodu Juraja dostal Luther povolenie na diskusiu v Lipsku. Luther sa na ňu poctivo pripravoval, študoval historické dokumenty a čím viac ich skúmal, tým boli jeho výroky a presvedčenia radikálnejšie. V jednom liste svojmu blízkemu priateľovi sa zdôveril. Študujem pápežské dekretály kvôli svojej dišpute. Pošepnem ti to do ucha. Pápež vo svojich dekretáloch tak komolí a ukrižováva Krista, čiže pravdu, že neviem, či nie je antikristom alebo jeho apoštolom. Zmienka o antikristovi neveštila nič dobré. Luther časom zistil, že je ľahšie presvedčiť ľudí o tom, že pápež je antikrist, než o tom, že spravodlivý z viery bude žiť. Samotná dišputa bola veľmi zaujímavá. Kto by sa zaujímal o jej podrobnejší priebeh, odporúčame si prečítať Lutherov životopis. Zdôrazníme len niekoľko podstatných momentov. Luther verejne tvrdil, že aj keby existovalo 10 pápežov, nebola by nejaká schizma, ak by ľudia zachovávali jednotu kresťanstva. Luther ďalej tvrdil, že nadradenosť pápežského pontifikátu nepochádza od prvotnej cirkvi, ako tvrdilo cirkevné kanonické právo. Luther poukázal na to, že v prvých storočiach neboli mimorímski biskupi vymenovaní rímskym biskupom a neboli mu ani podriadení. Obvinili Lutera, že tvrdí to, čo pred rokmi tvrdil Ján Hus. Luther však opäť argumentoval historickými faktami. Citujem, medzi článkami Jána Husa nachádza mnohé, ktoré sú očividne kresťanské a evanjeliové a ktoré kresťanská cirkev nemôže odsúdiť. Ani jedného veriaceho nemožno donútiť k ničomu, o čom sa nehovorí vo Svätom písme. Počas diskusie zadržali Lutherovi dva listy,
ktoré mu poslali dvaja husiti z Prahy. V týchto listoch sa uvádzalo: čím bol kedysi hus v Čechách, ste vy, Martin, v Sasku. Držte sa. Po tejto dišpute sa Luther stal národnou postavou. Pokračovať spievom ďalšej piesne. Радость ладь в нем.
Dnešné sväté nedeľné evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Lukáš v 17. kapitole. Keď niekto z vás má sluhu, ktorý orie alebo pasie a vráti sa spola, či mu ho povie, poď hneď a sadni si za stôl, či mu skôr nepovie, priprav mi večeru, opáš sa a posluhuj mi, kým sa nenajem a nenapijem, a potom jedz a pij aj ty. Či vari bude ďakovať tomu sluhovi, že urobil, čo mu rozkázal, tak aj vy, keď vykonáte všetko, čo vám bolo prikázané, povedzte, neužitoční služobníci sme, čo sme boli povinni vykonať, vykonali sme. Chvála Tebe, Hospodine, halleluja. Bratia a sestry, na dôkaz toho, že si slova evanjelia vierou osvojujeme a že sa k ním aj verejne priznávame, vyznajme teraz svoju vieru slovami apoštolského vierovyznania. Verím v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme. Verím v Ježiša Krista, Syna Jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého. Narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, v tretí deň vstal z mŕtvych, vstúpil na nebesa, sedí na pravici Boha Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetu Cirkev Všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych skriesenie a život večný. Amen. Ďakujem.
Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa, Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, aj dnes sa chceme dať viesť Božím slovom. A preto z úctou proti slovu Božiemu povstante a vypočujte si Božie slovo z proroka Jeremiáša z 9. kapitoly od verša 22. po verš 23. Ako chcete sledovať, môžete ho nájsť aj vytlačené v oznamoch. Takto vraví Hospodin: nechváľ sa múdry svojou múdrosťou, nechváľ sa silák svojou silou, nechváľ sa bohať svojim bohatstvom. Ale kto sa chváli, nech sa chváli tým, že je rozumný a že mňa pozná, že ja, Hospodin, preukazujem milosť, právo a spravodlivosť na zemi, lebo v týchto veciach mám záľubu. Znie výrok Hospodinov. Amen. Bratia a sestry, na úvod, hlavne vám, domácim, dám tri hádanky, tri otázky. Poznáte v hybiach človeka, ktorý vie všetko? Asi viete, na koho myslím, lebo keď sa s ním stretnete, tak sa vám musí pochváliť svojou múdrosťou a svojimi nápadmi. Tým, čo všetko vzniklo v jeho hlave. Tým, na čo všetko on prišiel a nikto iný na to nedokáže prísť. No a poznáte toho, to je druhá otázka, ktorý sa v hybiach veľmi rád pochváli, aký je silný. On všetko dokáže. Má takú moc, také postavenie, takú silu, že vám všetko vybaví, všetko zariadi, zdvihne telefón a všetko vyrieši bez problémov. A do tretice ešte jedna hádanka. Poznáte v hybiach človeka, ktorý má úžasný plat, o mnoho väčší ako priemerný a veľmi rád sa svojim bohatstvom pochváli? Teraz by ste mohli dvihnúť ruku, koľko ste uhadli, koľko ste spoznali, ale zatiaľ neviete správnu odpoveď. Kto sa v hybiach rád pochváli svojou múdrosťou? A kto svojou silou? A kto svojim bohatstvom? Odpoveď je jednoduchá. Ty. Ja aj ty. Každý z nás. Ak ste hľadali toho chválenkára niekde mimo seba, tak dnes ste sa zmýlili a neuhádli ste. Aj keď ste možno, že mali celkom zaujímavé tipy. Prečo ste neuhádli, ak ste tipovali niekoho iného? Lebo my všetci, ako tu sme, sa radi chválime. Buď sami sebou, alebo svojimi blízkymi. Je to v nás. Každý z nás sa rád pochváli. Aký je on? Aká je moja manželka, môj manžel? Aké sú šikovné moje deti? Chválime sa svojou múdrosťou, silou či bohatstvom. Chválime sa tým, čo nás teší a prináša nám radosť. Chválime sa svojimi úspechmi či úspechmi našich detí. Prečo sa chválime? Už preto, aby sme touto chválou zvýšili svoju hodnotu. Svoju cenu v očiach druhých. Vy viete, kto je môj príbuzný? Viete, že tento herec v hybiach je moja rodina? Viete, že tento spisovateľ je môj pokrvný? Chválime sa, aby sme ukázali, ako dobre na tom sme. Aký sme múdri, silní, šikovní a bohatí. Chválime sa tým, čo vieme i tým, čo dokážeme a aj tým, čo vlastníme, čo nám patrí. Ale v čom spočíva hodnota človeka? Akú má cenu? Akú má cenu život? Už, bratia a sestry, život každého z nás má obrovskú cenu a hodnotu. Veď ten život nám daroval Pán Boh. A okrem toho, že nám Boh život daroval, okrem toho, bratia a sestry, aj Boh v Ježišovi Kristovi za každého jedného z nás aj zomrel. A tak náš život má nevyčísliteľnú hodnotu, nevyrátateľnú cenu.
A my veriaci, my sme niekedy chceli, aby Pán Boh nám jasne povedal, ako máme žiť. Bože, povedz mi, ako mám ja žiť. Aby k nám zreteľne prehovoril. Aby nám zjavil svoju vôľu, pri ktorej by sme nemuseli zapochybovať, či to Pán Boh skutočne chce, alebo či to nechce, či to myslí tak, alebo inak. A bratia a sestry, keď sa pozorne zahĺbime do tohto dnešného biblického textu, tak zistíme, že jeho pozoruhodnosť je práve v tom, že tento text je bezprostrednou Božou rečou. Božím hlasom k ľudskému uchu aj sluchu, ale aj k ľudskému srdcu. Celý prečítaný odsek z Božieho slova, ktorý sme čítali, začína slovami: takto vraví Hospodin. A čím končí? No končí slovami: takto znie výrok Hospodinov. To, čo sme teda dnes, bratia a sestry, počuli, nie je teda len nejaká obyčajná ľudská reč, ľudské slova, nejaké ľudské moralizovanie, aké sme v živote mnoho počuli, ale aj mnoho odignorovali, alebo akých sme aj sami mnoho vyprodukovali. Toto je niečo iné. Toto je vážne. Toto pochádza priamo od Boha. Je to Božia reč k nám, všetkým veriacim i neveriacim, cirkevníkom, ale aj farárom. Je to Božia reč nasmerovaná do čias dávno minulých, teda do tých čias Jeremiášových, ale aj do čias súčasného 21. storočia. Pri týchto slovách je potrebné nám všetkým spozornieť, zastaviť sa a načúvať k tomu nášmu osobnému úžitku. Je to reč, ktorej Pán Boh odhaľuje našu úbohosť a malosť. No Pán Boh nás predsa len celkom nejako neuzemňuje, nenecháva nás na pospas v prázdnote a nenecháva nás v nejakej nevyriešiteľnej situácii. Nenecháva nás ubitých a nejako zdeptaných. Aj keď nám odhaľuje, že sme svojím spôsobom hlúpi, slabí aj chudobní. Aj keď odhaľuje, že sme iba nuly, tak predsa len nás nenecháva na pospas našej biede a prázdnote. Toto je pokorujúce, ale zároveň aj potešujúce a povzbudzujúce slovo. Prečo si Pán Boh vyvolil takýchto biedných ľudí? To má dva dôvody. Ten prvý je, aby sme sa nechválili. A ten druhý je, aby sme sa chválili. Presnejšie povedané, aby sme sa nechválili sebou, ale aby sme sa chválili Pánom. Pán Boh nechce z nášho života vylúčiť chválu, ale On chce z nášho života vylúčiť samochválu a chce náš život naplniť chválou Boha. Preto nám Pán Boh najprv berie všetky dôvody na to, aby sme sa chválili sebou, ale zároveň nám dáva dôvod na to, aby sme sa chválili Bohom. Teda to prvé, čo vidíme dnes v Božom slove, je: nechváľ sa. V 22. verši sme čítali: takto vraví Hospodin, nechváľ sa múdry svojou múdrosťou. Nechváľ sa silák svojou silou. Nechváľ sa bohať svojim bohatstvom. Keď nám dnes niekto povie trikrát po sebe: nechváľ sa, tak citlivejšie povahy to asi vyvedie z rovnováhy. Čo mi to kto hovorí? Veď čím ja sa tu chválim? No a pokojnejší si v duchu povedia, že je za tým obyčajná ľudská závisť. Závidia, preto nechcú počuť o mojich úspechoch, o tom, ako sa mi darí, o tom, ako som múdry a šikovný. Lebo závisť je nežičlivá, závisť nedopraje a preto mi závidia, preto nechcú, aby som sa chválil. Sú však tieto slova povedané zo závisti? Sú povedané preto, že nám niekto závidí? Nebodaj nám závidí Boh?
No nie, bratia a sestry, tu nejde o závisť. Veď tieto slova na našu adresu nepovedal človek, ale sám Boh. A on nám nič nezávidí. Veď všetko, čo máme a čo sme, je len a len jeho. Ty sám si jeho. Celý tvoj život je jeho. Veď čo máš, čo by si nebol dostal? V súvislosti s tou ľudskou múdrosťou, silou a bohatstvom nehovorí tu z Hospodina závisť, ale jeho otcovská láska. V nej nás Boh vystríha pred falošnými istotami, ktoré sú v tomto prípade definované troma hlavnými cnostiami, za ktorými sa my ľudia nejako pachoríme od nepamäti. Náš ľudský problém je v tom, že človek je vystavený pokušeniu preceniť a zbožstviť múdrosť, moc a majetok. Práve toto precenenie múdrosti, moci a bohatstva u mnohých vyvoláva to falošné sebavedomie. Vyvoláva v nich falošnú sebaistotu a falošnú sebahodnotu. Ja mám hodnotu, keď som múdry, keď som silný, keď som bohatý. Vtedy som niekto. A my vidíme, že dnešný človek zápasí s tým istým problémom, ktorý bol aj začias Jeremiáša. Len dnes sme múdrosť obliekli do vzdelania a chválime sa už nie múdrosťou, ale tým, aký sme vzdelaní. Silu sme obliekli do vplyvu a už to nazveme, že my sme vplyvní. My máme známosti, my máme konexie a bohatstvo sme obliekli do blahobytu a do hojnosti. Múdrosť, sila, bohatstvo. To sú naozaj zbrane silného kalibru aj tej dnešnej doby. Ale to, čo v ľudských očiach niečo znamená, to, bratia a sestry, v Božích očiach neznamená nič. Kto z nás, ktorí tu sme, je múdrejší ako ten, ktorý je najmúdrejší, ktorý vie všetko? Kto z nás má viac sily ako ten, ktorý je najsilnejší, ktorého nikto nikdy nepremôže a neporazí, ktorý je všemocný a vševládny? Kto z nás je bohatší ako ten najbohatší, ktorému patrí všetko? A ja sám so svojím bohatstvom i so všetkým, čo mám a čo som? Naša ľudská múdrosť, sila či bohatstvo v nás iba vzbudzujú takú falošnú hrdosť, falošnú istotu. Ale v skutočnosti, čo z toho, čo máme a sme, je naše? My máme prázdne ruky. Nič nie je naše. My sme len žobráci. Lebo aj ten život, ktorý mám, ktorý má aj ten najhlúpejší, najslabší, najchudobnejší človek v podstate, aj ten život nie je náš. A práve preto je tu ten Boží varovný hlas. Nechváľ sa. To znamená, že človek sa nemá a nemôže spoliehať na žiadny vlastný produkt, na žiadne vlastné riešenie a ani sám na seba. Lebo to všetko sú iba falošné istoty, ktoré nepomáhajú a nezachraňujú. Ja nemám nič, čím by som sa mohol chváliť. Ja nie som ani múdry, ani silný a ani bohatý. A to druhé, čo vidíme v dnešnom texte, je chváľ sa. Čiže na jednej strane nám Pán Boh berie všetky dôvody na to, aby sme sa chválili sebou. Lebo keď si vyvolil takéto nuly, ako sme my, tak potom sa naozaj nemáme čím chváliť. Ale na druhej strane,
Vtedy, keď uznáme, že my sami nemáme dosť múdrosti, síly a ani bohatstva na to, aby sme sa zachránili. Vtedy, keď sa pokoríme pred Bohom, on nám hovorí a ukazuje na to, že my v podstate, keď sa pokoríme, máme všetky dôvody k tomu, aby sme sa chválili ním a len ním. My sme v tom 23. verši čítali, ale kto sa chváli, nech sa chváli tým, že je rozumný a že mňa pozná. Že ja, Hospodin, preukazuje milosť, právo a spravodlivosť na zemi. Lebo v týchto veciach mám záľubu, znie výrok Hospodinov. Aký paradox, že podľa 22. verša sa nemáme chváliť múdrosťou, ale podľa tohto 23. sa máme chváliť svojou rozumnosťou. V čom však spočíva rozumnosť, ktorou sa máme chváliť? No my sme v tom 23. verši čítali, ale kto sa chváli, nech sa chváli tým, že je rozumný a že mňa pozná. To hovorí Boh. Kto je teda rozumný podľa toho, čo hovorí Pán Boh? No, bratia a sestry, rozumný je len ten, kto pozná Pána Boha. Počujete to, bratia a sestry? Múdry nie je ten, kto má maturitu, ani ten, kto má titul predmenom či zamenom, alebo viac titulov. Môžeš mať titulov, koľko len chceš. Ale Božie slovo hovorí, si blázon, ak nepoznáš Boha. Si nerozumný, nemúdry, lebo rozumný je ten, kto pozná Boha. Čo pozná v Božích očiach rozumný človek? Už čítali sme, že ja, Hospodin, preukazujem milosť, právo a spravodlivosť na zemi. Čo, bratia a sestry, žiada právo? No právo žiada trest a smrť pre človeka, ktorý sa previní, pre hriešníka. A to Božie právo hovorí, že odmena, teda výplata, mzda za hriech je smrť. To si zaslúžim ja aj ty. Toto je to Božie právo. No ale čo robí Boh? Boh v Ježišovi Kristovi zomiera namiesto mňa i teba. A tak sa právu dostalo zadosťučinenia v ukrižovaní a smrti nevinného Božieho syna. Rozumný pozná toto Božie právo potrestať hriešníka. Ale pozná aj tú Božiu spravodlivosť. A v čom je spravodlivosť Božia? Už hriešník hľadal spôsob, ako byť opäť spravodlivý a čistý. No ale ten spôsob sa našiel nie však v ľudskej hlave. Nie v ľudskej šikovnosti či v ľudskej zbožnosti, ale v Božej hlave, v Božom srdci. A to tak, že naša ľudská spravodlivosť, ktorá je len ako to pošpinené rúcho, bola zaodetá spravodlivosťou Kristovou. No a práve tento proces tohto veľkorysého a ničím nezaslúženého Božieho uvažovania a správania sa voči nám, hriešným ľuďom, sa volá Božia milosť. Božia nezaslúžená milosť. A poznať túto skutočnosť Božej milosti nad svojim životom znamená mať sa čím chváliť. Mať dôvod k chvále a radosti. Nikto nemá, bratia a sestry, väčší dôvod k radosti. A preto nikto nemá ani väčší dôvod k chvále. Veď čím iným sa môžeme chváliť, ak nie Božou milosťou, ktorej sa nám dostalo, nám biedným a úbohým ľuďom, nám, ktorí sme obyčajné nuly a ktorým Boh dáva obrovskú hodnotu. A my nemôžeme poprieť, že by sme nevedeli o tej nezaslúženej Božej milosti, preukázanej nám Ježišovi Kristovi,
tom Božom synovi, my to vieme. No a čo z toho pre nás, ktorí to vieme, vyplýva? Nuž to, to, že jediný, koho môžeme a máme v cirkvi oslavovať, je Pán Boh. Bratia a sestry, my sa tu nestretávame preto, aby sme sa chválili a aby sme tu oslavovali človeka. Nikto z nás. Ale kto sa chváli, nech sa chváli tým, že je rozumný a že mňa pozná, že ja, Hospodin, preukazujem milosť, právo a spravodlivosť na zemi, lebo v týchto veciach mám záľubu, znie výrok Hospodinov. Preto sme tu. Preto sme tu aj dnes, aby sme chválili Boha. Piesne, ktoré spievame, modlitby, ktoré sa modlíme, za chvíľu bude aj modlitebná chvíľa. A sme všetci pozvaní, aby sme tam chválili Boha. Veď koho iného máme chváliť, keď On nám dal všetko? Preto sme tu, aby sme Boha chválili všetci. Ale pozor, nejde teraz o to, aby sme sa nejako pretekali. Kto tu bude viac chváliť Pána? Lebo tým by sme zase len priťahovali pozornosť viac a viac na seba, ktorý chválime, ako na Boha, ktorého chválime. V mnohých spoločenstvách, žiaľ, neraz je stredobodom pozornosti práve ten chváliaci človek. Ale nie ten chválený Pán. Ale to je veľmi zle. Tu nejde o to, aby sme zrazu povedali, no, tento najviac chváli Pána. Ako to skutočne dnes v mnohých spoločenstvách je. Skutočná chvála Pána začína pokorným zmlknutím pred Pánom. Keď si hlboko uvedomím, že nemám nič, ale vôbec nič, čím by som sa mohol chváliť. Veď práve preto mi Pán Boh dal milosť. Mne takému, aký som. Mne jednej obyčajnej nule. Aby mi vzal všetky dôvody k samochvále. Ale potom z takého pokorného zmlknutia pred Bohom má vytrisknúť tá vďačná chvála Bohu, ktorý mi dal všetky dôvody k tomu, aby som sa chválil ním, aby on jediný sa stal chválou a slávou môjho života. Takže ak to zhrnieme, jediným dôvodom našej chvály a súčasne našou životnou výhrou je skutočnosť, že nás Boh poznal a prijal za svojich. Že sa Boh nad nami zmiloval. Že na nás si neuplatňuje právo, ktoré má. Právo nás potrestať, ale že prichádza so svojou spravodlivosťou, ktorá znamená, že on sám trpel aj zomrel, aby sa nado mnou aj nad tebou zmiloval. Každý jeden deň teda máš dôvod na chválu aj na radosť. Ak máš Boha, máš dôvod. Máš sa čím chváliť a z čoho radovať. Tak aj dnes, keď sa budeme spoločne modliť, pridajme sa k týmto chválam. Keď budeme spievať, chváľme Boha, lebo On je všetkej chvály hoden. Amen. Bratia a sestry, teraz bude požehnanie a potom požehnaní bude modlitebná chvíľa. Ľuboš Šuchtar ju uvedie. Kto z vás chce, môže sa modliť. Ak chcete, bude dobré, ak aj prídete dopredu k mikrofónu, aby vás bolo počuť. Ak nie, môžete sa modliť aj zo svojich miest. Vyzývam vás k hlasným modlitbám. Božie slovo nám jasne hovorí, že máme koho chváliť a kým sa chváliť. A preto sme všetci pozvaní k tomu, aby sme oslavovali nášho Boha. Čiže pozývam vás ku krátkým, hlasným modlitbám, ako Boží ľud, ktorý je tu.
aby sme jeho chválili. Teraz ešte upozorním na niektoré oznamy. Dnes o 16. hodine bude stretnutie rodín, útorok o 20. hodine ženská skupinka, v stredu 17.30 bude biblická hodina pre dospelých a v štvrtok bude stretnutie mužov Horného Liptova v Dovalove a takisto v stredu bude aj chlapčenská, aj dievčenská skupinka. Ešte jeden taký oznam, aby ste si ho všimli. V nedeľu služby Božie budú o 9. hodine s večerou Pánova a so spoveďou. Čiže je tu zmena, budeme mať služby Božie skôr, pretože ja potom o 10. odchádzam do Dovalova, kde budem krstiť. Brat farár s rodinou budú krstiť dieťa a preto idem tam a služby Božie preto budú o 9. hodine. Ďalšie oznamy sú vytlačené. Teraz po požehnaní poprosím Ľuba a budeme sa spolu modliť. Teda povstaňte a príjmite požehnanie. Neprestajne sa modlíte. Za všetko ďakujte, nech Boh pokoja a lásky zostáva so všetkými vami teraz i na veky vekov. Amen. Keď budete ku mne volať, keď prídete a budete ku mne modliť, vypočujem vás. Bratia a sestry, to bol verš z Jeremiáša. Modlitba je veľmi silný nástroj, ktorý nám Boh dal, ktorý môžeme využívať dennodenne a preto aj teraz bude čas na naše modlitby. A tak vám chcem možno dať taký trošku návod alebo námet, za čo by sme sa mohli modliť a boli by to tieto tri veci. Možno, že viete, že z nášho zboru Zuzka Pavlicová odišla na takú stáž do Ruska. Je tam sama, no není tam opustená. Boh je tam určite s ňou a tak chceme na ňu mysleť, aby sme aj za ňu ďakovali, prosili a chválili Boha za to všetko. Takisto sme si všimli, že alebo ja si dennodenne teraz, keď doma pozerám na ten kalendár zborový, ktorý máme a pozriem sa na tú prvú stránku, tak je veľmi taká pesimistická, taká čierna, iste ste si to všimli a pripomíname si ten rok dozadu, keď sme mali v tomto zbore ten požiar a takú tú nemilú vec, ale chceme Bohu ďakovať aj za to, že už môže hrať aj orgán, že tie práce sú už na 99% dokončené a za to chceme ďakovať Pánu Bohu a za to chceme chváliť. Ďalšia vec, za ktorú by sme mohli myslieť v modlitbách, by mohol byť blížiaci sa konvent zborový, ktorý bude a za vedenie tohto zboru, za brata farára, za brata dozorcu, podozorcu, kurátora, za presbyterov, za voľby, ktoré budú, aby nám dal aj Boh múdrosť k tomu všetkému, aby to vlastne aj to vedenie zboru malo takú naozaj múdrosť pri vedení tohto zboru. Tak môžeme sa spoločne modliť, môžete sa modliť na mieste, hlasné modlitby, keď aj v tichosti, a ja to potom ukončím. Dobrotivý náš Bože, pre Tebou sa skláňame a Teba chválime, že Ty sa o nás staráš, že Ty nás miluješ, že Ty si nám dal všetko, čo máme. Dal si nám tento život, daroval si nám blízkych ľudí, daroval si nám svoje požehnanie, svoju lásku a predovšetkým si nám daroval samého seba, keď si prišiel na tento svet, aby si zomrel za nás. Ďakujeme Ti a chválime Ťa, že si dobrý. Napriek tomu, aký my sme, prichádzaš, aby si aj nás zachránil. Ďaká Ti za to. V tejto chvíli aj my prichádzame k Tebe s prosbou za Zuzku Pavelicovú a prosíme Ťa, aby aj v tom ďalekom svete Ty si bol s ňou, aby si ju posilňoval, dal jej silu zvládnuť aj tento čas, kedy bude bez rodičov, bez rodiny, bez svojich priateľov. Aby aj tam si bol s ňou a dal jej istotu, že Ty na ňu nezabúdaš, ale že Tebe na nej záleží. Do Tvojich svätých rúk ju chceme vkladať a prosiť ťa, buď s ňou aj s celou rodinou. V tejto chvíli prichádzame k Tebe
A chceme ti ďakovať za manželov pri ich výročí, kedy si pripomínajú, že ty im pridávaš roky svojho života, že ty sa o nich staráš a napriek tej mnohej biede, ktorú my v živote prežívame, ty si vždy s nimi. Aj v tejto chvíli ťa chceme prosiť, aby si sa o nich staral, aby si ich viedol, aby si im bol milostivý. Aby aj keď sa zdravie zhoršuje, aby ty si bol tým lekárom, pretože ty si najlepší lekár. Ty máš moc liečiť, uzdraviť. Prosíme ťa, aby si dal aj múdrosť tým, ktorí sa starajú o nich, ktorí sú lekári, aby vedeli, čo a ako majú liečiť. Do tvojich svätých rúk chceme vkladať celú túto rodinu a prosiť ťa o tvoje požehnanie pre nich. Ty nás miluješ, tebe na nás záleží. A tak ťa prosíme, konaj mocne aj v ich živote. Buď aj im milostivý. Dávaj zdravie a predovšetkým svoje požehnanie na každý deň. Prichádzame k tebe aj pri 25. výročí úmrtia otca Jana Kmotríka. Kedy dcera s rodinou, ale aj my všetci si spomíname a spomíname aj na starých rodičov a prosíme ťa, aby ty si bol pokojom a potešením pre smutiacu rodinu, ktorá si uvedomuje, že ty si ten, ktorý odvolávaš z tejto časnosti, ale že ty si aj ten, ktorý skriesiš mŕtvych a daruje život tým, ktorí v teba dúfajú. Do tvojich svätých rúk chceme vkladať aj túto rodinu, aj každého z nás a prosiť ťa, aby ty si bol našim pokojom, našou istotou. V tejto chvíli ťa chceme prosiť aj za náš cirkevný zbor, aj za konvent, ktorý nás čaká, za voľby v ňom, aby ty si vybral tých vhodných kandidátov na tie funkcie, ktoré sa budú obsadzovať, aby aj tento náš zbor, aby v ňom slúžili ľudia, ktorí teba milujú, ktorí teba nasledujú, ktorí sú ochotní dať aj svoj čas, aby slúžili tým, ktorí sú v našom zbore. Do tvojich svätých rúk to chceme všetko vkladať a prosiť o tvoje vedenie a požehnanie. Buď s nami v tom všetkom, čo nás čaká aj v tomto týždni s našimi rodinami. Amen. Thank you.
Svätý náš Bože, a tak s vďačnosťou prichádzame k Tebe a máme na srdci aj radosť za to všetko, čím nás navštevuješ, čo dávaš do našich životov. Ďakovať Ti chceme aj za ten uplynulý rok, aj keď bol veľmi ťažký, aj keď tá spomienka je taká možno čierna na to všetko, čo bolo v tomto zbore, ale my Ti chceme ďakovať za to, že Ty si to vrátil späť a Ty si aj tento kostol tak nanovo obnovil, obielil, ako máš v pláne obieliť naše srdcia, naše životy. Tak ako túžiš po každom jednom a naozaj nás túžiš obmyť a očistiť. My Ti za to ďakujeme. Ďakujeme Ti aj za ten orgán, že ho môžeme počuť na Tvoju chválu. Nech sa tak deje každodenne. Ďakujeme Ti aj za Zuzku a za to, že ona mohla spoznať Teba, my sme mohli spoznať ju a mohla byť súčasťou a je súčasťou tohto spoločenstva. Prosíme ťa, buď s ňou všade tam, kde sa nachádza, daj jej sílu pociťovať, že Ty ju neopúšťaš a Ty si s nami, kdekoľvek by sme išli. Niet miesta na zemi, kde by Tvoja láskavá ruka nebola s nami. Niet žiadna situácia životná, hoci najťažšia, kde by Ty si nebol nad vecou, kde by Ty si nás nedržal. A my Ti za to ďakujeme. Chceme ťa prosiť aj za vedenie tohto zboru, za brata farára, brata dozorcu a všetkých ostatných funkcionárov, za konvent, za nasledujúce voľby. Dávaj každému tak silu na pracovanie, na Tvojej vinici, aby to všetko slúžilo na Tvoju chválu, na zvestovanie Tvojho slova, nie na naše vyvyšovanie, ale nech sa Ty vyvyšuješ v našich životoch a naše ja, nech sa umenšuje. Nech je zrejma Tvoja sláva aj pri nás. Za to všetko ťa chceme prosiť a spoločne teraz chceme vyzývať Tvoje slova, Tvoju modlitbu, modlitbu Pánovu. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Bratia a sestry, ešte jednu vec vám chcem povedať. Viete, že služby Božie vysielame online. Nedávno bolo prihlásených 11 divákov, ktorí sledujú tieto služby Božie teraz v reálnom čase. Chceme aj ich pozdraviť, ale máme aj 155 odberateľov a mnoho tých ďalších, ktorí si raz za čas pozrú naše služby Božie. Prečo to spomínam? No, spomínam to preto, lebo v utorok som bol v nemocnici a zažil som tam úžasnú vec. Bol tam jeden náš spolubrat z Trnovca, ktorý má 93 rokov. Mali sme zaujímavú debatu, rozprávali sme o tom, čo žije, ako žije, prečo je v nemocnici a čo všetko prežíva. No a potom, po čase už pomaly, keď som odchádzal, tak mu hovorím, že ja som farár v Hybiach. On na mňa pozrie a hovorí, no veď ja vás pozerám, ale ja som si myslel, že ste o mnoho väčší. No a potom sme rozprávali ďalej a hovorí, že pozerá v podstate aj on so svojou manželkou nedeľu čo nedeľu služby Božie, no teraz je práve v nemocnici, pozeráva naše služby Božie a hovorí, a pozdravte v Hybiach. Ja hovorím, no a poznáte niekoho tam? Hovorím, no nepoznám, ale veď ja ich vidím každú nedeľu. Takže, bratia a sestry, chcem vás od neho pozdraviť všetkých. A možno mňa to veľmi povzbudilo, keď som vnímal, že skutočne sú ľudia, ktorí pozerajú. Asi 2 roky dozadu mi takisto zase skoka vyvolal, jeden 92-ročný. A hovorí, pán farár, volám vám, že či môžeme vaše služby Božie pozerať. Lebo manželka ochorela a už nevládzeme chodiť do chrámu Božieho. A vtedy som vnímal, že skutočne je to úžasné, že to Božie slovo aj tí, ktorí nevládzu, môžu počúvať. A preto aj v tejto chvíli chcem ešte poprosiť Katku, aby možno aj nám na povzbudenie prečítala
od niektorých, ktorí napísali, viete, že sa dá napísať mailom alebo na YouTube do komentárov napísať nejaký odkaz. A tých odkazov je tam veľa, ja som dnes ráno len tak veľmi, veľmi narýchle zo pár vybral a verím, že aj vás to povzbudí. Pani Olga nám napísala: Bohu milé, prekrásne, nádherné služby Božie, budeme vás pozerať a počúvať celú zimu. Potom tu máme ďalší odkaz. Skvelá práca, pán historik. Ďalší odkaz je od pána Luba. Klobúk dole. Je 15.10. točené viacerými kamerami a už tu máme kvalitne zostrihané video. Vďaka. Ďalší odkaz je od pána Michala. O Hospodine, požehnaj cirkevný zbor Hybe. A potom je tu ešte jeden od pani Jany. Dobrý deň, pán farár. Ja by som sa vám chcela veľmi pekne poďakovať za to, že máme možnosť si pozrieť vaše kázne aj na internete. Veľmi rada ich počúvam, lebo sú jednoducho perfektné. Prajem pekný a požehnaný deň. Takže, bratia a sestry, verím, že aj vás to povzbudí a za to všetko skutočne patrí Bohu chvála, že On je ten, ktorému na nás záleží, ktorý nás miluje a ktorý sa o nás stará. Teraz zaspievame verš piesne a potom budeme pokračovať záverečnou liturgiou. Chváľte Hospodina všetky národy a velepte ho všetci ľudia. Dobrotivý lásky plný Pania, Spasiteľu náš, ktorý nás povolávaš a uspôsobuješ, aby sme mohli pracovať v rozličnom povolaní. Požehnávaš našu prácu a vo svojej láske a dobrote nás bohato odmieňaš. Prosíme, nauč nás ďačne spokojnosti s tým, čo nám dávaš, aby sme sa nepovyšovali, na sebe si nezakladali, nikomu nezávideli a proti tvojej starostlivosti o nás nereptali. Nauč nás prijímať
a podľa tvojej vôle využívať životné príležitosti. S odvahou v dôvere, že si nás uspôsobil, aby sme čas nám vymeraný nepremárnili, ale bech života poctivo a usilovne konali, vieru če za dobré svedomie zachovali. Potom aj neporušiteľný venec slávy z milosti tvojej dostali. Požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obrať k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen, amen, amen. Milí priatelia, bratia a sestry, dnešné služby Božie 9 týždňov pred Veľkou nocou sa skončili. Chceme pozdraviť aj tých, ktorí sledujú cez internet a zaželať všetkým vám požehnanú pokojnú nedeľu. Podajme si ruky, rozíďme sa v pokoji a slúžme tomu, ktorý nás miluje, ktorý je hodný všetkej chvály. Amen.